Spoločné je to, že keď prezident Trump opustil prezidentský úrad, povedal, že sa bude opätovne uchádzať o zvolenie. Robert Fico sa stal opozičným politikom po roku 2020. A čo sa dialo? Kriminalizácia aj Trumpa, aj Fica. Jednoducho oboch chceli dostať do väzenia, znemožniť im, aby ďalej mohli títo politici, úspešní politici pokračovať v svojej politickej kariéry. A keď sa to nepodarilo, tak čo sa stalo? Tvrdé útoky zo strany nielen politických oponentov, ale od rána do večera mienkotvorné médiá písali na Donalda Trumpa, na Roberta Fica. Čo sa týka Slovenska, Robert Fico, my sme mafiánska strana. Pamätáte si tých tzv. Elitných vyšetrovateľov NAKA, ako prenikli ich rozhovory, ako je Smer organizovaná skupina, ako treba robiť Fica, Pellegriniho, Kaliňáka. To sa všetko potvrdilo. Boli sme takýto malý